Ide o našu horúcu novinku, ktorú sme predstavili ešte len predvčerom. Je to Nikon ZR, je to full frame, mirrorless fotoaparát, alebo skôr kamera ako fotoaparát. Veľkosť senzora je veľkosť kinofilmového polička a je to CMOS čiastočne skladaný. Čo to znamená, že sú tam rýchle obvody nalepené priamo na citlivú vrstvu snímača a ten readout, to znamená rýchlosť prečítania senzora, je pod 10 milisekúnd. V praxi to znamená, že nemáme tam minimálny rolling shutter alebo respektíve žiadny, záleží samozrejme od rýchlosti pohybu. Video je v rozlíšení 6K vo frekvencii 60 snímok za sekundu alebo dokonca 4K vo frekvencii 120 snímok za sekundu a to všetko dokáže tento malý prístroj ukladať interne v RAW formáte a to dokonca až v 3 typoch. V natívnom Nikon N formáte, v ProRes RAW formáte a najnovšie v RAW formáte, ktorý spoločnosť Nikon pripravila so spoločnosťou RED, dcerskou spoločnosťou, a to je R3D formát, ktorým sa vyznačujú aj profesionálne broadcastové RED kamery. Čo sa týka stavby tela, Nikon ZR je jeden z najkompaktnejších mirrorless fotoaparátov. Jeho zvláštnosťami sú napríklad aj špeciálny knoflík na ovládanie power zoomu, elektronického zoomu, to znamená, že nemusíte ten objektív ovládať priamo na tele, na tubuse objektívu. Nikon ZR je postavený okolo snímača, okolo technológií fotoaparátu Nikon Z6 verzie 3. To znamená, zdedil po ňom nielen snímač, ale aj perfektné zaostrovanie, ktoré zas Z6 zdedila po vlajkových modeloch Nikon Z9 a Nikon Z8. Vyznačuje sa perfektným zaostrením, či už v režime single, alebo aj perfektným 3D trackingom, to znamená, že máte bez problémov zaostrovanie na pohybujúce sa predmety. Teplo, ktoré sa tvorí vo vnútri aparátu, je efektívne rozvádzané vonku, to znamená, že nepotrebuje interné chladiče, ventilátory. Dokáže nepretržite snímať až 1,5 hodiny s batériou, to znamená až do vybitia batérie, alebo dokonca s externým napájaním cez USB-C konektor vydrží cez 2 hodiny. Ďalším unikátnym prvkom Nikonu ZR je obrovský štvorpalcový monitor s rozlíšením viac ako 3 milióny bodov, ktorý vlastne filmárom umožní natáčať aj bez externého monitora. Trúfnem si povedať, že až 85% filmárov alebo vlogerov si vystačí práve s týmto nádherným monitorom, ktorý má navyše jas vyše 1000 nitov, to znamená, že bude dobre čitateľný aj na slniečku. Čo je ale špecialitkou je to, že tento prístroj dokáže natáčať 32-bitové audio, to znamená, že aj v prostredí, kde je obrovský hluk, aj v tichom prostredí máte o kvalitu audiozáznamu postarané. Nikon ZR je výnimočný aj svojím mikrofónnym systémom, ten obsahuje 3 interné mikrofóny, ktorým môžete nastaviť charakteristiku buď na smerovú, stereo alebo zachytávať zvuk z celého okolia. Čo je ale veľmi zaujímavé je, že už tieto interné mikrofóny dokážu natáčať alebo nahrávať 32-bitové audio. A to buď vstávaným mikrofónom, externým mikrofónom cez 3,5 mm konektor,